Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Kolegovia a kolegyne, ja by som vás veľmi pekne chcela poprosiť o zaradenie bodu uznesenie Národnej rady k útoku na detské zdravotnícke zariadenie Ohmadit na Ukrajine do programu tejto schôdze. S kolegyňami, spolupredkladateľkami Plavákovou a Števúlovou máme za to, že odsúdenie tohto hanebného ruského útoku Národnou radou Slovenskej republiky je nielen silným symbolickým gestom solidarity s napadnutým susedom, no najmä prejavom ľudskosti. Ďakujem pekne. Ďakujem. Budeme najprv hlasovať o procedurálnom návrhu pani poslankyne Beate Jurík. Prezentujme sa a hlasujme. (117 prítomných, 41 za, 10 proti, 66 sa zdržalo. Návrh sme neschválili.